Vážené poslankyne, vážení poslanci, pani prednostka, ostatní prítomní, vítam vás na 9. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Rajeckých Tepliciach. Informujem vás o tom, že bude vyhotovený audiovizuálny záznam, ktorý bude umiestnený na internete. Odkaz na tento záznam bude uvedený na webovej stránke mesta. Zároveň upozorňujem, aby ste nepoužívali osobné údaje vo svojich diskusných príspevkoch. Vedením zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem slečnu Gašparíkovú. Za overovateľov zápisnice určujem inžiniera Pavla Bielika a Stanislava Majerčíka. Prítomných poslancov podľa prezenčnej listiny je 8, ide o nadpolovičnú väčšinu, a teda zasadnutie je uznášania schopné. Týmto považujem dnešné zasadnutie za otvorené. Navrhujem, aby sa zasadnutie riadilo nasledovným programom, a to poprvé kontrola plnenia uznesení, po druhé hodnotiaca správa o činnosti Mestskej polície v Rajeckých Tepliciach za rok 2023, po tretie zriadovacia listina dobrovoľného hasičského zboru Rajecké Teplice a Polusie a menovanie veliteľov dobrovoľného hasičského zboru Rajecké Teplice a Polusie, po štvrté odborné stanovisko hlavného kontrolóra ku návrhu viacročného rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice na roky 2024 až 2026, po piaté, viacročný rozpočet a programový rozpočet mesta Rajecké Teplice na roky 2024 až 2026. Po šieste, rozpočtové opatrenia o zmene rozpočtu oznámením číslo 46 a 64/2023. Po siedme, spoločný program rozvoja Združenia obcí Rajecká dolina na roky 2023 až 2027. Po osme, správa hlavného kontrolóra o kontrolnej činnosti za rok 2023. Po 9. správa Komisie na ochranu verejného záujmu, po 10. informácie o projektoch mesta, po 11. informácie zo zasadnutí komisií, po 12. interpelácie poslancov, po 13. všeobecná rozprava, v rámci ktorej budú dva body, a to použitie rezervného fondu na kapitálové výdavky a ďalším je zmena rozpočtu číslo 1/2024 týkajúca sa použitia prostriedkov rezervného fondu na EK 717 ZPS Harmónia, realizácia nových stavieb a na EK 716 projektová dokumentácia Maša Polusie. Kto je za tento program? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že program bol prijatý. Prejdeme teda k prvému bodu, a to je kontrola plnenia uznesení. Ja teda poprosím pána kontrolóra, aby predniesol tento bod. Ďakujem pekne za slovo. V princípe je to materiál zhrňujúci plnenie prijatých uznesení za rok 2023. Od budúcna už budeme teda doplňať aj uznesenia za rok 2024 s tým, že za rok 2023, ktoré boli splnené, budeme vypúšťať. Celkovo prijatí teda 82 uznesení, z toho 37 je splnených, na 10 sa pracuje. Ak má niekto nejaké otázky, je to všeobecný materiál, v princípe informačná správa, informatívna správa. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Liško. Ja by som sa pýtať vlastne pána primátora, ak potom uznesení číslo, lebo vlastne, keď sme si pozerali toto mene uznesení, to vlastne dve uznesenia boli spisané. Jedno uznesenie bolo uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 79/2023, ktoré určuje zloženie na počet členov rady spoločnosti. Vlastne pán primátor zdôvodnil vlastne ten návrh tým, že je potrebné zosúladiť vlastne túto legislatívu s platnými pravidlami. Vlastne ja som si nejakým spôsobom pozeral ten zákon a vlastne výklad toho zákona číslo 596/2003, áno, o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskôrších predpisov. No a vlastne, keď som si pozeral ten zákon, tak vlastne tam je paragraf 25, ktorý určuje, vlastne, ako by mala byť táto rada prevolaná. A keď citujem ten zákon, tak ten zákon hovorí v bode 2. Ak má škola alebo školské zariadenie nižší počet zamestnancov ako je 25, počet členov rady môže byť nižší ako 11. Z toho vyplýva, že vlastne členov rady škôlky by malo byť minimálne 5 a viac a môže ich byť niečo medzi tými 5 a 11. Tak. Potom je tam bod 4, ktorý hovorí o zložení a počte členov rady školy podľa odsekov 2 a 3 určí zriadovateľ s prihliadnutím na celkový počet zamestnancov školy alebo školského zariadenia, pričom dodržiava zásadu, že počet členov rady školy
ktorí nie sú zamestnancami školy alebo školského zariadenia, musí byť väčšinové. Tu bol vlastne nejaký úzus, ktorý platil dlhé roky. Vy ste vlastne to nejako napadli, že vlastne tie orgány sa kreovali nejakým nezákonným spôsobom. Uh-huh. Takže ja by som chcel poprosiť, keby ste nám vedeli buď zdôvodniť, alebo zaslať nejaké vaše záväzné právne stanovisko k tomuto. Bolo záväzné právne stanovisko ku čomu? No vlastne... Že bolo to nelegálne, že bolo to... Ja som dal pozmeňujúci návrh, uh-huh. vlastne v tom zmysle, aby tá rada školky, aby tie orgány v rade školky boli kreované tak, ako to bolo za posledné roky. A vy ste tvrdili teda, že vlastne nie je to v súlade so zákonom, že vlastne tá rada školky sa počas toho obdobia, keď tu bola predchádzajúca primátorka, kreovala nezákonným spôsobom. Takže by som chcel vidieť vlastne, ja som si prečítal ten zákon a na základe môj, ja som právnik, ale na základe môjho odborného osobného názoru si myslím, že vlastne ten pozmeňovací návrh, keď som tvrdil, že by to mohlo zostať, tak ako to je v súlade so zákonom. Mm-hmm. Takže by som chcel od vás buď nejaké vysvetlenie alebo nejaké právne záväzné stanovisko, aby sme sa vedeli k tomu vyjadriť. Mm-hmm. Dobre, vysvetlenie k tomu, že sa to počas minulých rokov tak nedialo, Rada materskej školky deleguje vždycky člena do Rady materskej školky zastupiteľstvo za zriadovateľa. Od začiatku teda v Setvenovičovo bola nejaká uskutočená Rada materskej školky, kde bola pani poslankyňa Baďurová bez akéhokoľvek delegovania mestského zastupiteľstva, čo je v rozpore s týmto zákonom. Takže to bolo prvé, čo bolo v rozpore so zákonom, preto sa to predložilo aj na zasadnutie mestského zastupiteľstva. Ja som sedel aj s pani riaditeľkou, som o tom rozprával aj s jednou z učiteľiek, ktoré boli delegované do Rady materskej školky za materskú škôlku, a taktiež som bol aj s jednou z zástupkyň už zvolených za Radu rodičov materskej škôlky. Dohodli sme sa tam tak, že to dáme na poriadok, že to pôjde cez mestské zastupiteľstvo, s tým, že tam bolo prediskutované, že sa tam stanoví aj počet za zriaďovateľa na počet členov 3, aby to bolo adekvátne. Ja ako zriaďovateľ, a myslím, že každý na mojom mieste, keby ste mali pod sebou nejakým spôsobom nejaké takéto orgány, kde máte zástup, kde máte dosadiť nejakých členov, ktorí tam majú zastupovať vás ako štatutára, ako mesto, tak by ste boli určite za to, aby tam boli delegovaní nejakí členovia. Tento počet som sa snažil zadovážiť takým spôsobom, aby to bolo vyrovnané s radou za rodičov, čiže v počte členov 3. Tak toto bolo na tom zastupiteľstve a preto som sa to rozhodol nepodpísať, pretože to zjavne nevýhodné pre mesto, keďže tam z mestského úradu tam som delegoval dve ďalšie zamestnanky, niektoré by tam vlastne hájili aj tie záujmy mesta, a tým pádom bola aj lepšia odozva a spolupráca s tou materskou škôlkou aj s tou radou materskej škôlky, kde by tie informácie boli vždy po zasadnutí rady materskej škôlky aj na mestskom úrade. Takže išlo o lepšiu komunikáciu, lepšiu spoluprácu s radou materskej škôlky. Toto bolo celým úmyslom tohto návrhu. Tým, že ste to vlastne vyhodili takým spôsobom, akým ste to dali, že ste vyhodili tie dve delegované zamestnankyne za zriaďovateľa a ponechali ste tam len pani poslankyňu, som sa to rozhodol nepodpísať, pretože je to zjavne nevýhodné pre to mesto. Takže tu je to zdôvodnené. Ja vás poprosím to normálne oficiálne, ja vám dám normálne oficiálne mail k tomu. Pokojne môžete. Pretože ja si myslím, že ten zámer tam je trochu iný. No, pokojne, váš pocit je taký, kľudne môžete mi napísať. Pokojne, máte na to právo. Potom by som sa chcel spýtať ešte vlastne tabule 1. Áno. Pokojne, môžete. Ešte tam bolo jedno uznesenie, my sme vlastne rozdielili, čo sa týka smetí, tam bolo nejaké ďalšie uznesenie, a to uznesenie sa týkalo toho, že my sme tu v priebehu minulého pol roka absolvovali pomerne dosť veľa stretnutí, ktoré sa týkali odpadového hospodárstva. Uh-huh. A vlastne keď sme schvaľovali úver, tak vlastne na finančnej komisii odznela tá informácia, že vlastne pokiaľ poslanci budú súhlasiť s úverom na skladku a na auto, tak vlastne, že garantujete to, ste sa vyjadrili tak na finančnej komisii, že vlastne cena smeti nepôjde hore, alebo bude nižšia. Tým pádom by sme spravili uznesenie, ktoré vlastne iba dalo na papier to, čo ste vypovedali. Takže tiež to uznesenie nebolo podpísané a trošku ma aj prekvapuje tá nekonzistentnosť. Tak raz, keď to poviete, že akože, ak schválime ten úver, tak vlastne umožní nám to držať tú cenu na nejakej rovnakej výške, tak vlastne kvôli tomu sme spravili to uznesenie, aby sme garantovali tú nižšiu cenu kvôli tomu, že sme podporili úver na vlastnú skladku. Mm-hmm. Dobre, toto uznesenie som nepodpísal z dôvodu, že ak by nastala tá situácia, že by tam nebol presne na tejto úrovni, čo by bolo nesplniteľné, tým pádom by sme mohli byť v rozpore s zákonom, aby sme museli dotovať odpady z vlastného. Tým pádom ja som toto nepodpísal. Ustanovuje to tak zákon, pretože obce nemôžu prispievať na odpady. Takže bolo to z tohto dôvodu. S tým, že ako ste sa odvolali na to, čo bolo spomínané teda na finančnej komisii, áno, zámer celého združenia je doteraz taký istý, že stanovenie sadzby za odpad pre jednotlivých občanov je určite do budúcna
bude tak mienený, aby to bolo čím nižšie, buď na takej úrovni, ako sme mali počas minulého roka, alebo ešte nižšej. To bude cieľom a to je tam normálne medzi starostami a primátormi, ktoré sme združení, je stále ten cieľ platný a stále sa budeme usilovať o to, aby tento poplatok určite bol na tej úrovni alebo klesal. Ale s tým, že dať tam presne stanoviť do uznesenia výšku poplatku presne rovnako, ako bola v roku 2023, je nonsense, pretože naozaj tá situácia môže byť iná, môže tam sa líšiť centami a ja nemôžem toto deklarovať. Takže vzhľadom na toto určite takéto uznesenie nepodpíšem. Máte právo ako poslanci mestského zastupiteľstva určite moje veto zlomiť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, takže, ale už vlastne je po limite, keďže malo to byť do určitého času podľa zákona 369. Takže tak, ak chcete, do budúcna môžete si znova takéto uznesenie prijať, ale určite nepodpíšem znova, ak to bude presne na tejto sume. Cieľ, znova deklarujem aj občanom, že cieľom združenia všetkých obcí našej doliny je to, aby tie odpady sa s tým niečo robilo a aby tie poplatky išli nižšie, ako sú teraz v súčasnej dobe. Ešte, ja som sa hlásil na tomu. Nech sa páči, pán poslanec. Lebo ste teraz povedali jednu vec, že v podstate mesto nemôže doplácať na komunálny odpad alebo jeho likvidáciu a v minulom roku sme doplatili minimálne 8 000 eur. Tak neviem, nejako mi to nesedí. Áno, obce, takto keď sú nejaké rozdiely teda dokázané už ku koncu roka, že to nevychádza, tak idú nad rámec zákona, áno. Viete, ale to by bola tá istá situácia. Neviete povedať, aký bol konkrétny ten rozdiel. A cieľom každej obce mesta je určite vždycky predvíjať tak a stanovovať si ten vývoj toho rozpočtu a toho poplatku tak, aby nemuselo doplácať. Áno, ten odhad môže sa niekedy líšiť a tým pádom môžu nastať tieto zmeny, keď je ten výpočet, tá sadzba pre tých poplatníkov jednotlivých stanovená menšie, podhodnotená, tým pádom to dobehne. Ale to sú okolnosti, ktoré vyznikujú počas toho roka a tým pádom už toto mesto alebo vôbec musí dobehnúť. Ale cieľom je vždycky ten zámer, aby sa predchádzalo tomu, aby k takémuto niečomu vôbec nastalo. Môžem k tomu? Nech sa páči. Pani Pánovská. Tam je vlastne to, že aj v tomto roku vždy sa to počíta s nákladov toho roku predtým. A tie náklady už potom v tom ďalšom roku nemusí to výjsť, pretože jednoducho tá cena sa musí stanovovať z tých nákladov toho predchádzajúceho. Takže keď ešte aj nie je ukončený rok, my keď sme robili VZN-ko v decembri, tak vlastne sme mali údaje a z tých sa vyráta cena odpadu a ako to je... Nám tuto aj ten rozdiel spôsobilo aj to, keď sme otvorili napríklad aj zberný dvor pre občanov ako službu, zase pre nejaké pohodlie tých občanov, nejaký komfort, kedy sme otvorili technickú prevádzku, a kde mohli ľudia odovzdávať odpad stavebný. A tým pádom my sme potom ten odpad vozili na skladku. Takže aj týmto je spôsobený ten rozdiel nejaký, ktorý tým pádom nebol pokrytý. Nech sa páči, ešte nejaké otázky ku kontrapleneniu uznesení. Ak teda nič, tak prejdeme k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Ste sa zdržali alebo bol za? Zdržal. Je niekto proti? Dobre, ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme teda na bod číslo 2, a to je hodnotiaca správa o činnosti mestskej polície v Rajeckých Tepliciach za rok 2023. Máme tu aj prítomného náčelníka mestskej polície, pána inžiniera Valucha. Materiály ste ma obdržali v mailoch, tak nech sa páči, ak máte nejaké otázky doplňujúce, môžete adresovať priamo na neho. Ak teda nemáte žiadne otázky, tak ukončím teda diskusiu k tomuto bodu a prejdeme k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo hodnotiacu správu o činnosti Mestskej polície v Rajeckých Tepliciach za rok 2023, po druhé berie na vedomie hodnotiacu správu o činnosti Mestskej polície v Rajeckých Tepliciach za rok 2023. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na bod číslo 3 a to je zriadovacia listina dobrovoľného hasičského zboru Rajeckej Teplice a Pousie a menovanie vediteľov dobrovoľného hasičského zboru Rajeckej Teplice a Pousie. Taktiež aj tieto materiály ste obdržali v mailoch. Ide o následok
kontrole, ktorú sme mali, mali sme tu od hasičov kontrolu, ktorí kontrolovali vlastne činnosť dobrovoľného hasičského zboru obce Rajecké Teplice, s tým, že vytkli tam nejaké veci, ktoré tam neboli, tým pádom nám uložili vlastne úlohu, aby sme napravili tieto chyby alebo nedostatky, ktoré tam boli. Preto sú predložené tieto materiály teraz na zastupiteľstvo, s tým, že kontrolovali sme aj náš druhý dobrovoľný hasičský zbor obce v Polusi, kde taktiež tieto materiály neboli, tak tým pádom to predkladáme teraz na zastupiteľstvo, aby sme to mali všetko na poriadku. Nech sa páči, otváram diskusiu, ak by ste sa chceli opýtať niečo k tomuto bodu. Aj tam. Asi veľa okno, veľa. Dobre, máme teda nejaké otázky k tomuto bodu ešte v diskusii? Ak nie, tak ukončujem diskusiu a prejdeme k hlasovaniu. Ide o 4 uznesenia, takže postupne ich prejdeme. Mestské zastupiteľstvo schváľuje zriadovaciu listinu hasičskej jednotky dobrovoľného hasičského zboru mesta Rajecké Teplice. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Mestské zastupiteľstvo schváľuje zriadovaciu listinu hasičskej jednoty dobrovoľného hasičského zboru mesta Rajecké Teplice Polusie. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Uznesenie bolo prijaté. Mestské zastupiteľstvo vymenúva do funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru mesta Rajecké Teplice Ferdinanda Repku. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Uznesenie bolo prijaté. A napokon ešte jedno, mestské zastupiteľstvo vymenúva do funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru mesta Rajecké Teplice Polusie Maroša Januru. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme teda na bod číslo 4. A to je odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta Rajecké Teplice k návrhu programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice na roky 2024 až 2026. Nech sa páči, pán kontrolór, dám vám slovo. Ďakujem pekne. V princípe toto stanovisko som predkladal pri prvom predkladaní návrhu rozpočtu, nič sa na ňom nemení. Tým pádom je to pre mňa uzavreté zatiaľ. Ďakujem pekne. Otváram teda diskusiu, ak by chcel niekto k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Lamoš. V hodnotiacej správe tam vychádzal nejaký zostatok alebo prebytok mesta nejakých 900 tisíc, tam bol napísaný. Áno, tam ide o to, že to bol stav k nejakému dátumu, čiže to je už v princípe neaktuálne, ale odzakrátov je to vlastne stav, kedy dátum, ku ktorom sa zostal ten návrh rozpočtu, takisto vlastne aj to moje stanovisko. Ale je to neaktuálne, vyslovene už neaktuálne. Takže v podstate to je ešte z toho... Ešte z 10. mesiaca, ak sa nemerujem. A nejaký zostatok koncoročný už máme, nejaký známy alebo odhadovaný? Ten, čo bol poslané. Ten, čo bol, to, čo vám bolo poslané v e-maili. Bolo to konkrétne... Účtovný hospodársky výsledok v roku 2023 198 581,79 eur. Ale teda bude to závisieť od záverečného účtu. No, je to účtovný hospodársky výsledok. To je ale hospodársky výsledok, účtovný, nie rozpočtový. To sú dve veci, aby sme vedeli. Rozpočtový je otázka zostatku cashu na účte, plus minus, pretože od toho sa odpočítajú samozrejme určené prostriedky a nie je to vôbec totožné s hospodárskym výsledkom, vykazaným vo výkaze zisková strata. Cashu máme koľko? To zatiaľ nevieme vám to. Teraz momentálne nemám pripravenú túto informáciu, tak vám to neviem povedať teraz. Musel by som pozrieť cez účty všetko, takže
keby ste si mi poslali tú informáciu skôr, alebo by ste sa opýtali tak kľudne na účtoch, koľko máme, to ste určite neposielali. Tam zostatok nejaký, aspoň niečo vedieť, že ako sme hospodárili. Ako nevedieť. O koncoročnom zostatku hospodárenia sa ste žiadali a zostatku rezervného fondu. Tieto dve informácie. Môžeme vám to dodatočne pokojne poslať. Pani Knapcová povedala, že jednoducho teraz vie určiť v tomto stave, keď nie je schválený záverečný účet mesta, vie povedať účtovný hospodársky výsledok, ktorý je tých 190. A na účtoch pokojne môžeme poslať túto informáciu, to nie je problém, dodatočne. Čo budú mať aktuálne k tomuto dátumu? Ešte máte nejaké otázky k tomuto bodu? Ak teda nie, tak ukončujem diskusiu a prejdeme k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolora mesta Rajecké Teplice k návrhu programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice na roky 2024 až 2026. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme teda na nadväzujúci piaty bod a to je viacročný rozpočet a programový rozpočet mesta Rajecké Teplice na roky 2024 až 2026. Materiály vám boli obdržané, návrh je rovnaký ako bol aj v decembrovom zastupiteľstve, takže nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Lamoš. Asi ja ako predseda finančnej komisie si dovolím zobrať slovo. Je to, čo hovorím, je môj nejaký názor, takže nemusia s tým súhlasiť všetci. A v podstate na Milnom zastupiteľstve sme asi prvýkrát počas fungovania mesta Rajecké Teplice neschválili rozpočet. Neschválenie rozpočtu znamená to, že v podstate mesto ide ďalej s rozpočtom 12-tiny celého predchádzajúceho schváleného rozpočtu, takže mesto nemá nejakým spôsobom obmedzenia, čo sa týka bežných funkcií. Dočítali sme sa iné veci, ale nechcem to rozvádzať. V podstate, čo je to rozpočet mesta, by som rád povedal. V podstate, rozpočet mesta je najzákladnejší dokument mesta, ktorý určuje na základe financií, ktoré sú tam rozpočtované, akým spôsobom a na čo majú byť použité. Nie je to nejaká hra čísel ani nejaký cenový nástrel, hej. Je to naozaj veľmi dôležitá vec a príprava rozpočtu by mala nejakým spôsobom fungovať. Napríklad v meste Žilina funguje príprava rozpočtu tak, že sa pripravuje do konca 39. všetci musia odozdať nejaké podklady. U nás, žiaľ Bohu, rozpočet bol predložený relatívne dosť oneskorene, v podstate deň pred tým, alebo deň, keď mal byť vyvesený na webovú stránku mesta. Každý poslanec mal nejakým spôsobom právo do neho zasiahnuť, alebo navrhnúť, alebo čo by tam chcel vidieť. Myslím si, že každý poslanec tam nejakým spôsobom niečo poslal. Dopytovali sme následne nejaké informácie k tomuto rozpočtu na finančnej komisii a takisto na zastupiteľstve. Na finančnej komisii nám bolo nejakým spôsobom v diskusii povedané, že tieto podklady všetky nejakým spôsobom získame, budú poskytnuté. Aby som povedal vlastne prečo sme neschválili tento rozpočet, je to to, že jednoducho niekedy nie je možné sa rozhodovať, keď nemáte proste podklady na čas a je to proste len nejakým spôsobom zase tlačené do nejakej časovej tiesne. Na poslednom zastupiteľstve sme žiadali, alebo teda na finančnej komisii sme žiadali o vysvetlenie nejakých položiek, napríklad nárast miest osobných nákladov jedálni o 49% medziročne. Vysvetlenie položky zvýšenie uloženého za odpad na skládke o 15% v priebehu roku 2023, o čom dodnes sa tu preukázne nemáme informácie. Vysvetlenie nárastu osobných nákladov, ktoré sú v priemere o 13% medziročne, pričom u niekoho je to o 1%, u niekoho je to o 18%.
Takisto v minulom roku mesto zamestnávalo určitý počet dohodárov. Nebolo nám preukazne vysvetlené, na aké pozície, v aké sumárnej výške tieto dohody boli vyplatené a aký počet to bolo. Tieto všetky informácie sme žiadali na predchádzajúce zastupiteľstvo. Bolo nám povedané, že na ne nemali právo. Nikto v podstate z poslancov nepožadoval nejaké zverejnenie osobných miest nejakého zamestnanca. Pre Boha je to, na čo by nám to bolo. A my potrebujeme vedieť vlastne, aký je ten celkový obraz. A vzhľadom na to, že keď sa bavíme o mzdách tohoto mesta, tak sa bavíme o 1 000 000 eur ročne. Náraz, ktorý bol predikovaný na rok 2024, bol 1 150 000 eur ročne. Takže zdalo sa nám to ten náraz dosť enormný na to, aby nejakým spôsobom sme nemohli tieto informácie vedieť, prečo to takto je. Informácia o tom, že je inflácia 8% medziročne, sa mi zdá dosť málo. Veľmi by som sa chcel nejakým spôsobom ospravedlniť za to, ak som tej emotívnej debate nejakého urazil alebo nejaký zamestnanec z mesta sa cíti byť urazený. Je mi to veľmi ľúto, ak to tak bolo, ak som niečo povedal, že niekoho práca je zlé urobená. Vôbec takýmto spôsobom to nebolo. Jednoducho, máme sa tu rozhodnúť o niečom a sme do niečoho tlačení. A nezdá sa mi to fér a rád by som bol, keby tá kultúra nejakým spôsobom bola iná. Lebo vyjadrenia finančnej komisie tu jasne nejakým spôsobom naznačujú členovia finančnej komisie takisto. V podstate riešime veci ex post, ktoré už nastali a celý rok sa tu tlačí na poslednú chvíľu. Všetky podklady relatívne dostávame strašne neskoro. V okamihu, keď treba proste, keď už niečo je v podstate skoro hotové, tak až vtedy ideme schvaľovať to, že to treba zaplatiť. Myslím si, že to nie je fajar a práve rozpočet má byť tým dokumentom, ktorý určuje to, čo vlastne v tom meste chceme robiť a vyhazujeme na to tie peniaze. Takže z môjho pohľadu, ja by som rád na tomto zastupiteľstve si tento rozpočet v podstate prešiel a našli by sme spôsob, ako ho schváliť. V minulom roku, len ešte by som rád nejakým spôsobom sa vrátil do toho roku 2023, preto som sa pýtal na tie údaje, že vlastne za akým nejakým hospodárskym výsledkom sme skončili, ale ten výsledok vyzerá byť veľmi, veľmi slušný. A na druhú stranu, keď sme rozdielovali hospodársky výsledok minulého roka 2022, mali sme tu dosť tvrdú debatu, ale viac sme ako poslanci všetci, alebo zastupiteľstvo sme všetky nejaké vízie a zámery mesta schválili. V podstate boli schválené dokonca zámer na nákup smetiarského auta pre združenie, ktoré malo fungovať od januára alebo od mája tohto roku. Potom schválili sme peniaze na projekt rozšírenia materskej škôlky v Polupsi, bolo to v júni minulého roka. Schválili sme financie na obstaranie troch stoisk na smetí pri bytovkách, bolo to niekedy v apríli roka 2023. Toto všetko sú do dneska nejakým spôsobom stále otvorené veci. V rozpočte roku 2023 je trošku smutné, že tieto položky sú nevyčerpané. To je stoiska, obstarávanie kotlov pre základnú školu a telocvičňu sme vyhradili 50 000 eur v 6. mesiaci. Bohužiaľ boli dodané kotle iba do v podstate prvej jednej budovy školy. Ostatné dve budovy nejakým spôsobom stále ešte čakáme na to, že bude náhodou nejaký projekt, alebo teda bude vyhradený projekt. Myslím, že k tomu sa ešte vrátime, k tomu projektu, lebo to sem asi nepatrí. Mali byť dodané závesy a vybavenie Domu kultúry v Polusi. Peniaze na to boli dedikované v 6. mesiaci roku 2023. Takisto mali sme v rozpočte údržbu komunikácií chodníkov 6 000 eur, je tam vyčerpaných 200 eur. Máme tam chodník pri Kvete, máme chodník pri Kotníku, tieto položky tiež nie sú čerpané. Takže čo si myslím, že čo je najväčší prúser, je jednoducho, prepáčte za výraz, je to, že máme tu
vo vedľajšej dedine schválili už v podstate peniaze na kanalizáciu z dotácií a my do dneska máme vyhľadené iba peniaze na projekt kanalizácie a od februára minulého roku počúvame to, že tieto peniaze budú, tento projekt bude hotový do roka. Bohužiaľ v rozpočte ostalo 6600 eur na tento projekt a nie sú vyčerpané. A projekt kanalizácie bohužiaľ ešte do dneska nie je ani obstaraný, čo si myslím, že je dosť nefér voči občanov tohto mesta. Ľudia sa nás pýtajú všade, že prosím vás, kedy nám vyvezú smeti, prosím vás, kedy opravia tie cesty, špeciálne u nás na vedľajšej ulici Gabčíkovej, to je. Takisto stále vidíme nevyvezené nádoby so separovým odpadom. Chýba nám ten chodník pri Prtníku. Takisto nejaké spomalovaky na tej Kuneradskej ulice. Stále nám chýbajú priecestia pre deti pri Polusianskej ihle. Jednoducho. A v poslednom čase sa rodičia ešte sťažujú na to, že učitelia parkujú v škole a na detskom ihrisku a jazdia pomedzi deti. Ako zdá sa mi to už dosť veľa výtok a žiaľ Bohu, pre mňa je to nová vec, lebo som prvý rok poslancom, začínam to byť už trošku aj pre mňa osobné a napríklad tieto všetky informácie alebo tieto všetky problémy som sa snažil do toho rozpočtu dať. Všetky tieto veci, špeciálne som chcel, aby bolo povedzme urobené nejaké to parkovisko pri škole, boli na to vyhľadené peniaze. Takisto treba nejakým spôsobom rekonštruovať podlahy v škole, ktoré sú prepadnuté už pomaly 20 rokov. Je tam dosť veľa vecí a bol by som rád, keby to nejakým spôsobom v tomto rozpočte bolo. A nemôžem súhlasiť s tým, že nemáme do dneska nejakým spôsobom žiadnu informáciu, že mzdy v roku 2024 budú rásť v štátnej správe, ale máme ich rozpočtované. Takže ja by som na základe tohto chcel urobiť nejaký kompromis, aby sme mohli uvoľniť alebo dedikovať peniaze, ktoré sa nevyčerpajú naozaj na zámery, ktoré sú potrebné pre toto miesto. Trebalo by nám naozaj opraviť komunikácie, či to je osloboditeľka, či sú to rôzne malé, malé uličky. Ja si myslím, že 6000 eur, alebo potažmo 6000 plus 6000 eur je na to strašne málo. Takisto sú tam nejaké ďalšie veci. Čaká nás vybudovanie cyklotrasy, kam treba dedikovať tieto peniaze. Takže ja by som asi tu za chvíľočku predstavil ten môj pohľad na rozpočet a povedzme nejaké malé, nie malé, ale teda ako zmeny tohoto rozpočtu, ktorý ste pripravovali, ktorý bol pripravený a myslím si, že nájdeme spôsob, ako to schváliť. To je všetko. Dobre. Ak ešte niekto má k tomu nejakým spôsobom diskusiu, aby som potom si zobral slovo. Určite idem reagovať na tieto vaše tvrdenia. V prvom prípade porovnávať mesto Rajecké Teplice s mestom Žilina, ja si myslím, že dosť odvisí na neporovnateľne veľké mesto s maličkým mestom. Takže tu by som poprosil vždycky porovnávať s porovnávateľným, to je jedno. Ďalšie, tvrdíte, že materiály boli dosť neskoro doručené, stále sa odvolávate na časovú tieseň. Za minulé roky sme mávali rozpočty, bol som poslancom, viem v akej dobe, viem kedy sme ich dostávali, viem v akom časovom slede. Nikdy v živote sme sa nikto nevyhovárali na časovú tieseň. Vždycky sme si boli vedomi toho, že ako poslanci sme boli volení ľuďmi, išli sme do tejto funkcie, že je to na úkor svojho osobného času a tým pádom musíme venovať tento čas aj takto na úkor svojich vlastných záujmov, rodiny, blízkych. To je na margo tej časovej tiesne. Nech sa páči, pán Sliško. Týka sa to tohto ako tej časovej tiesne, ja si myslím, že tam čo vytvorila časová tieseň. Jednoducho, pán primátor, vy ste stanovili termín stretnutia k rozpočtu na pondelok 27.11. na 5. hodinu. My sme dostali podklady v sobotu nad ránom a vlastne neboli kompletné. Chýbali tam údaje za rok 2023, až na našu žiadosť boli doplnené pondelok o pol druhej. Takže vlastne faktická poznámka je v rozmedzi dvoch vied alebo 30 sekúnd. Ďakujem pekne.
A môžem reagovať na toto zase iba takým spôsobom. Boli vám doručené s tým, že to, na tomto stretnutí to malo byť všetko vysvetlené, všetky tieto nejasnosti, ktoré ste mali tam. Bola tam prítomná účtovnička, boli sme tam prítomní na vysvetlenie každej jednotlivej položky. Prechádzali sme to položku po položke, program za programom. Všetko tam bolo vysvetľované, bol tam pán predseda finančnej komisie, pán inžinier Lamoš, ktorý sa tam pýtal na veci, ktoré ho zaujímali, boli tam vysvetlené. Takže mali ste možnosť všetci z vás, ktorí ste to boli prísť už tam, a pýtať sa na jednotlivé veci, vysvetliť, prečo sú tam takéto sumy. Samozrejme, taktiež povedať aj nejaké návrhy na zmeny, nič tam nebolo povedané. Prešli sme potom na finančnú komisiu, kde ste boli opätovne všetci, ja som vyšiel ústretovo. Za minulé roky sa nám nestalo, že by sme boli my pozvaní nejaké osobitne poslanci k rozpočtu, že by sme si išli pozrieť, sadnúci k rozpočtu a prebrať ho. Vyšiel som k vám naozaj ústretovo. Chcel som, aby sme to mali jednotne, chcel som, aby sme si všetky veci vysvetlili, aby sme sa zhodli na nejakom návrhu. Išiel som v dobrej vôli k vám. Na toto stretnutie teda prišlo len pár z vás, s tým, že neprišiel žiadny iný návrh. Na finančnú komisiu opäť v dobrej vôli som dal, aby boli pozvaní všetci poslanci z vás, aby ste znova mali možnosť prísť tých, ktorí ste nemohli v tento deň, aby vám to bolo vysvetlené, aby ste sa mohli pýtať, prípadne dávať nejaké pozmeňujúce návrhy. Z finančnej komisie išiel výstup, odporúča sa na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Jediný pán predseda finančnej komisie sa zdržal hlasovania. Na mestskom zastupiteľstve samozrejme tento návrh nebol podporený. To je na margo toho, že kedy boli doručované, aké ste mali možnosti sa vyjadrovať k tomu rozpočtu, mohli ste podávať návrhy pozmeňujúce. Nič z toho nám nebolo doručené. Nech sa páči, pán poslanec Lámoš, faktická pozvánka. Žiadali sme aj doplnenie niektorých údajov, bolo tam niekoľko ľudí z nás. Chceli sme ich doplniť. Povedali ste, slúbili ste nám, že dostaneme nejaký prehľad v tabuľkovej forme. Ako vysvetľovať matematické údaje nejakou ústnou analýzou alebo ústne, sa mi nezdá úplne v pohode. Nedostali sme tieto údaje, žiadal som ich následne písomne, nedostal som tieto údaje, nemám tie údaje dodnes. Koniec faktické poznámky, OK. Dostali ste tam tie údaje v určitej podobe, tak ako sme komunikovali s vami, takže tvrdenie vaše beriem na vedomie. Taktiež sa odvolávate na to, že vám bolo zadržiavané údaje, na ktoré nemáte právo, čo ste vymenovali všetky tieto veci. Nie je to pravda. Jediné údaje, na ktoré nemáte právo, sú mzdy zamestnancov, za čím si stojím a komunikoval som to s viacerými právnikmi. Nech sa páči, máte aj vy možnosť teda overiť si tieto informácie. Vy ste sa odvolávali na zákon číslo 369 1990 zbierky obecnom zriadení, kde ste sa odvolávali, že tento zákon vám umožňuje nahrať na tieto mzdy. To nie je pravda. Vysvetlil som vám to v maili. Taktiež môžem čítať konkrétne dátumy a konkrétne znenie toho e-mailu, aj vaše. Pán poslanec Lamoš, mám tu vytlačené tie maily, mám konkrétne vaše, čo všetko ste tam žiadali. Nech sa páči faktická poznámka, pán poslanec Sliško. Pokojne, máte na to právo, môžete. Pokojne, máte na to právo, môžete. Na mzdy kľudne nepridávam nič viac, takže... Pokračujem ďalej, dohodári. Dohodárov, tvrdili ste, že vám nebolo dodneska povedané, v akých oblastiach pôsobili títo dohodári. Čítam e-mail, konkrétne ide o dátum 26. január 2024, 17.25. K bodu 3. Tu sú zvyšné oblasti, ktoré sú zahrnutí. Dohodári, nechajte ma hovoriť, vediem zastupiteľstvo, ja nevy. V ktorých sú zahrnutí dohodári? Verejné obstarávanie zákazky s nízkou hodnotou. Výpomoc na stavebnom oddelení pre mesto, keďže viete, že dlho nebolo zabezpečené toto miesto na mestskom úrade. Voľby, tieto výdavky boli kryté zo štátneho rozpočtu, na ktoré nám bolo aj v príjmovej časti udelené zo štátu. Chata Bohuňová, od októbra sme to presunuli do agendy oddelenia kultúry, čiže tým pádom sme ešte šetrili peniaze, lebo sme hľadali, akým spôsobom ešte ušetriť na dohodároch. Lego krúžok v materskej škôlke, hradia si to rodičia, čiže všetko, čo sa vyzbiera, uhradí sa to. Sociálna oblasť v súvislosti s podkladmi pre harmóniu na základe požiadavky od poslancov, bolo to aj na základe požiadavek aj zo sociálnej komisie na základe prípravy VSDNK a iných materiálov. Matrika, zástup v nevyhnutných prípadoch, kedy súčasná matrikárka bola na PN alebo mala dovolenku. Koľko je tých dohodárov? V e-maili predtým boli ešte uvádzané. Ide o osoby, ktoré nie sú aj v riadnom pracovnom pomere, a to tým pádom správca ihriska pri základnej škole, ktorý má na starosti umelé ihrisko. Upratovačka na tržnici, kuriči, brigádnici na oddelení technických služieb, ktorí u nás pracujú cez leto. Dohodári v materskej škôlke Rajské Teplice, pani riaditeľka, ktorá zabezpečuje na zástupy nejaké, hasiči, správcovia domov smutku, správkyňa kultúrneho domu Pousie.
každá jedna oblasť, v ktorej nám poskytujú pomoc dohodári, vám bola vymenovaná v e-maili. Ja si vyprosím, aby ste tu povedali, že ja som vám nepovedal, v akých oblastiach týchto dohodári pre mesto pracovali. Je to tu v e-maili, ja kľudne môžem zverejniť aj e-mailové komunikácie. Faktická poznámka? No, dobre, dneska. Ja som tiež nehal priestor pánovi poslancovi Lamošovi, takže pokračujem. Na decembrovom zastupiteľstve ste taktiež deklarovali, že v januári vypracujete nový návrh rozpočtu, na čo som vám povedal, že veľmi rád budem teda, keď nám bude doručený a vraveli ste aj, že kľudne, že bude nejaké mimoriadne zastupiteľstvo. Musel som vám až ja napísať 8. januára 2024, čo ideme teda robiť s rozpočtom, nakoľko iniciatíva nebola. Tým pádom začali tieto e-mailové komunikácie, ktoré sa odvolávajú tie isté veci, ktoré boli aj na zastupiteľstve, takmer tie isté veci, ktoré boli na zastupiteľstve v decembri. Do dnešného dňa nemám žiadny konkrétny návrh pozmeňovací v porovnaní s predloženým návrhom rozpočtu, ktorý bol predkladaný na zastupiteľstvo v decembri roku 2023. Uvádzali ste taktiež aj ex post hlasovanie. Ide o rozpočtové opatrenia, ktoré iba beriete na vedomie, ktoré sa spravidla dávajú ex post. Jediné, ktoré boli ex ante, teraz aj je vôľa, aj nakoľko ste požadovali z finančnej komisie, v dobrej vôli sme teraz napríklad zahrnuli, kde máte aj v všeobecnej rozprave dneska zahrnuté návrh na použitie rezervného fondu, kde tieto prostriedky doteraz neboli uhradené a ide to aj zmenou rozpočtu, je to tam v týchto bol, aby ste to vyschválili a až následne boli uhradené. Doteraz neboli uhradené. Chceli sme vy z tej požiadavke, ktorú ste mali, aby sme vám predkladali ex ante. Tu je konkrétny príklad toho, že naozaj pracujeme na tom, ako ste požadovali, aby vám boli tieto podklady posielané skôr, vyjadrili ste sa a až následne boli uhradené. Tu je konkrétny príklad toho, ako sa snažíme vyjsť ústrety. Ex post máte iba rozpočtové opatrenia, kedy ide dorovnávanie nejakých výdavkov. Uvádzali ste taktiež kanalizáciu Konska, kde uvádzate, že teda projekt bol schválený. Myslíte si, že na tom projekte kanalizácie Konska, že tu mali v priebehu minulého roka napísaný projekt, urobenú projektovú dokumentáciu, vybavené stavebné povolenie, nechajte ma hovoriť, prosím vás, pán poslanec Lamoš, ja som vám neskákal do reči za celý čas, prosím. Takže toto je iba návrh toho, že tieto projekty veľké trvajú nejaký čas. A na základe toho si nemôžete myslieť vy, že v priebehu minulého roka, keď sme tu mali jednu na stavebnom úrade, iba zamestnankyňu, ktorá úzko musela spolupracovať tiež na tomto projekte, kde vám boli vysvetľované, že u nás na meste trebalo urobiť tie projekty, ktoré boli predložené, aktualizácia projektovej dokumentácie bola v takom stave, etapa 1 doteraz vám môžem predložiť, môžem kľudne pozývam každého občana, nech sa príde pozrieť, veľmi rád ukážem, máme tam dokumentáciu, všetko prevzatie diela, ukážem vám, v akom stave bola projektová dokumentácia, kde neboli zahrnuté niektoré budovy v poradeckých tepliciach, rodinné domy. Zoberte si, že ja by som dal teraz projekt kanalizácie a išli by sme vybavovať tieto peniaze, boli by nám schválené a ja teraz niekomu z vás bude urobená kanalizačná odbočka a vám, vášmu susedovi a vám ho neurobíme. No ako by ste sa dívali na mesto v tomto prípade? Išli sme v dobrej viere prekopať tento projekt, určili sme si počas minulého roka lokality, ktoré treba zahrnúť do projektovej dokumentácie, ktoré tam chýbali, aby sme mali projekt na poriadku. Išlo o aktualizáciu, na ktorej sme počas minulého roka pracovali. Teraz sme v štádiu, aby sme si išli vysúťažiť obstarávateľa, ktorý nám zhotoví túto aktualizáciu projektovej dokumentácie a môžeme sa ďalej pustiť na vybavenie stavebného povolenia a tým pádom na predloženie žiadosti o príspevok na budovanie kanalizácie u nás v meste. Takže to je na margo toho, že ani v Konskej im to netrvalo pár mesiacov, kľudne môžete konfrontovať aj opýtať sa pani starostky, že koľko je trval tento projekt. Taktiež ohľadom informovanosti a týchto vecí, keď tvrdíte, že aj niekedy vám neboli poskytnutá informácia alebo niekedy ste boli mimo diania, že sa vás ľudia pýtali a takto. Škoda, je veľká škoda naozaj, že za celý rok 2023 som od vás nevidel žiadny záujem od niektorých z vás, že by ste prišli na mesto sa pýtať naozaj na stretnutia. Môžem vám tu vymenovať, mám tu prichystané konkrétne dátumy mailov vytlačené, kedy som vás pozýval na osobné pracovné stretnutia na mestský úrad. Nehajte ma dohovoriť, vy ste tiež hovorili, pochádzali ste. Ja musím občanom aj vysvetliť na margo vašich argumentov, aká je situácia. Informovanosť poslancov, aby ste boli v dianí. Ja vás, som vás pozýval niekoľkokrát. Na viaceré pracovné stretnutia ste vôbec neprišli. Prišli pár poslancov, čest výnimkám, ktorí mali záujem, ktorí chodili na to mesto, pýtali sa, informovali sa. Vychádzal som vám dokonca v ústrety, kde som sa vás pýtal, aby ste vynavrhli dátum
vy navrhli čas, že ja sa vám budem prispôsobovať, nájdem si čas, aby ste mali tie informácie. V dobrej vôli. Za celý minulý rok absolútne žiadny. Žiadna odpoveď, žiaden záujem. Je to vizitka? Je. Mám to tu predložené, všetko mám pripravené. Ak budete chcieť, chcete kľudne, ja mám tu konkrétne datumy. Hneď. Dobre. Ide o konkrétne dátumy, a to 26.1.2024, 17.25, 26.1.2024, osobný mail, ktorý som posielal pánovi poslancovi Lamošovi, keďže vystupoval za všetkých poslancov. Pozval som ho osobne na stretnutie, kde som aj navrhol nejaký čas. Na odpoveď na tento e-mail som do dnešného dňa nedostal. Takto komunikujeme. 21.9.2023, 17.00. 28.8. bola pozvánka na toto stretnutie mesiac dopredu. 10.7.2023 17.00. 28.6.2023 18.00. 4.4.2023 17.00. Všetko vám chodili e-maily niekoľko dní pred, do konca týždňa. Ďalšie e-maily, kde som vás pozýval na stretnutie 19.4.2023 10.57, 17.5.2023 9.59, 26.7.2023 17.37, 15.1.2024 17.50, 26.1.2024, ktorý som už povedal, 17.25. A do toho vravím aj niektoré osobné, keď sme boli aj po zastupiteľstve, kde som vám koľkokrát vravil, pozýval som vás. Takže to sú fakty, kľudne maily poskytne, môžeme aj zverejniť aj občanom, ak by bolo treba. Nie je problém. Dobre, prejdeme teda, nech sa páči, pán poslanec Liška. Teda dohodárom, teda na tretí pokus sme sa dozvedeli, že koľko ide a vlastne, aké sú tie predmety, vlastne, na čo sú tie dohody. Je dostupná informácia vlastne, že aká je celková suma, ktorú sme uradili v tom roku za tých dohodárov? Áno, môžeme vám ich poskytnúť. Nemáme ich teraz túto pri sebe konkrétne túto, ale bude počet dohodárov s ťam. Počet dohodárov poznáme, je ich okolo 34. A vlastne dopatrali sme sa na základe nejakýchto mailov k tomu. A chceli sme predmety a vlastne aká je celková suma. Pretože za to predchádzajúce vedenia zvyčajne tých dohodárov bolo do 10, okolo plus minus. Prosím? Okolo 10. Za celý rok? Koľko bolo dohodárov na letnú slávnosť? Máš tu? Koľko bolo dohodárov na letné slávnosti? Máš tu tú tabuľku, čo som ti posielal? Je to dohodárov. Vyťahni tam dohodárov za 20. Vyťahni dohodárov za 22. Obstarávanie. Kľúčové veci. Sumu. Porovnanie za 2023. Na letné slávnosti je určite minimálne 10 tých dohodárov, keď sa obstarávajú a takéto veci. Čiže 10 za rok. Určite nebolo 10 dohodárov za rok. To nie je možné. Nech sa páči, pán poslanec Lamoš, hlasím. Viete čo, ja by som to rád nejakým spôsobom posunul ďalej, hej. Ja nechcem reflektovať na to, prečo som neprišiel na úrad, a to keď mi niekto napíše mail na to. Ja vám poviem, lebo väčšinou ono to funguje tak, že my sme zvyknutí na to, že by sa máme zvyknúť stretnúť, chcem, aby mi niekto poslal nejaké podklady, o čom sa vymávali. Ale my sme nedostali podklady, príďte, my chceme konkrétne podklady, chceme sa o tých konkrétnych podkladoch sa pripraviť a sa o nich porozprávať. Keď dostaneme podklady, tak sa bavíme. Tak to je. No lebo, keď sa s niekým stretávate, chcete podklady. O tých podkladoch sa to dá. Pálo, počkaj, povieš to. Povieš to. Poprosím vás, aby sme sa tu neprekrikovali, aby sme mali nejakú kultúru tu. Ja to len vyjadrím jednu vec, že keď mi niekto napíše tretíkrát na 4 strany e-mail, že jednoducho toto mi nedá, toto mi nedá, toto mi nedá, na čo sa s ním mám stretávať? Na čo? Pán poslanec Lamoš, prosím vás, aby ste skonkretizovali, ktoré všetky veci som vám napísal, že vám nedám. Nech sa páči, nech sa páči. Môžeme si prejsť celú e-mailovú konverzáciu. Ja len za seba jednu jedinú vec. Hneď, ja chcem len počuť, lebo mám to tu vytlačené. Toto sa týka vás. Toto vás bude zaujímať. Združenie Skládka je financované z príspevkov našej obce. Očakávam, že ako poslanci, ako občania máme zákonný nárok vidieť nielen zápisnice združenia, ale aj zmluvy a faktúry. Zo zákona na to právo máme. Vlastne mali by byť verejné prístupné, to je pravda. Najmä ak fakturované sumy združenia vychádzajú z rozhodnutia valného zhromaždenia združenia a konečným odberateľom je naše mesto a naši občania. Prešiel viac ako mesiac od tejto mojej požiadavky.
Dostal som odpoveď. Už si asi musím zvyknúť, že sa musím opakovať pri vás. Žiadnym spôsobom ste racionálne neodôvodnil vašu požiadavku zápisniciam v tomto bode v spojitosti s návrhom rozpočtu. Preto sa k tomuto bodu viacej vyjadrovať nebudem. Vo vzťahu k rozpočtu nebudem. No, podotýkam, čítame to, presne, čo je tam napísané, pán poslanec. Vzhľadom na to, že v rozpočte je položka skladištné odpadu, alebo uloženie to odpadu na skladke, čo je bezmála nejakých 100 000 eur ročne, alebo teda nejaká obdobná položka, a medziročne uprostred roka sa zmenila 15% alebo 16%, nejakým hlasovaním, o ktorom ja ako občan tohto mesta ani poslanec netuším, lebo nemám do dneska zápisnicu k nemu a chcel som len zápisnicu, nič viac. A keď som si ju nedostal, tak som sa na to začal zaujímať, že prečo tú zápisnicu teda nemôže dostať, hej? Na margo toho, a nemusím už o tom ďalej hovoriť, je to v podstate nepodstatné, a takýmto spôsobom nemá zmysel pokračovať v nejakej debate, hej. Ja by som to zobral nejakým spôsobom konštruktívne a prešiel teda naozaj k tomu rozpočtu, lebo môžeme si takto strieľať tieto veci, nemá to zmysel, hej. Nenájdeme nejakým spôsobom asi prienik, nebudeme si rozumieť. Treba to brať ako fakt, ja to beriem ako fakt, vy to zoberte ako fakt a môžeme ísť ďalej. Musím reagovať tuto. Není pravda zase, čo ste tvrdili, že nemáte nárok na toto. Ani som vám to tam nepísal, že nemáte nárok. Prosím vás pekne. Napísal som vám tam, zápisnice vám budú pripravené a poslané, ale neviem vám povedať do akého termínu, keďže to zabrie nejaký ten čas a v súčasnej dobe potrebujem využiť tento čas na iné prioritnejšie veci. Prosím vás, toto som vám tam napísal. Čítajte, prosím vás, čo tam máte. Ja nejako som vám tam nenapísal, ale novembri, tvrdili ste, roka. Že som vám povedal, že nemáte na ne nárok. Prosím vás, neklamte ľudí. Ste to napísali. Som povedal, že vám budú poslané. A kedy? Ako náhle sa budem mať k tomu čas tak dostať. Tak môžeme ísť domov. Nech sa páči, pani doktorka Pialová chcela. Vrátim sa prosím vás k tomu rozpočtu. Daniel, ty si začal vypočítavať nejaké položky z minulého roku a ty si začal túto debatu viesť týmto smerom. Nehnevaj sa na mňa, ide to tak. Keby sme... A takisto je pravda aj to, čo ste povedali, že nám predložíte návrh rozpočtu svoj. Do dnešného dňa sme my, ostatní poslanci, nedostali žiaden návrh vášho rozpočtu. Bolo to presne povedané minulý rok, keď sa rozpočet neschválil, že predložíte návrh rozpočtu. Ja som do dneska chcel nejaký východ z jednota, ja som nedostal. Takže urobíme to asi inak. No. Doteraz klame. Dobre. Nech sa páči ešte pán inžinier. Poprosím vás, pokoj najprv poslanci, nech sa páči pán inžinier. Hovoríte tu o časovej tiesni, keď dostanete rozpočet, že sa dostali neskoro rozpočet. A teraz ja ako člen finančnej komisie, a aj ako poslanec do dnešného dňa od vás nemám protinávrh alebo vlastne úpravu tohto rozpočtu. Počkajte. Keď budeme schvaľovať rozpočet, tak to nebude finančná tieseň. Vy ste nedali žiadny protinávrh proti tomu rozpočtu. Nevidel som. Teraz som predložil. No, a to je časová tieseň? To je časová tieseň? Takto, pán poslanec, takto. Vy máte právo predložiť ten návrh aj teraz. Ja to je právo. Áno. A vy ich môžete schváliť. To je právo. Akože môžete ich neschváliť. Pán poslanec, nemám problém. Úplne to máte právo a to je úplne vaše kompetencie. Toto máte právo. Ja som len ide o to, komunikáciu ide... s vami v okamihu, keď ste mi napísali, že na toto všetko nemám na čo všetko? Ideme zase konkrétne k tomu, prosím vás. Ukončíme toto, už sme si to tu vydiskutovali, prosím vás pekne. Ale ja vám to môžem ľudia vedieť. Chcete vedieť, o aké položky sa jednalo? Pokojne. Ale chcete vedieť, o aké položky sa jednalo? Pokojne, mám tu všetko. Máme tu náraz tým miest, pokojne. Ale nie, skúsme to inak povedať, hej. Ako chceli by sme nejakým spôsobom uspokojiť všetkých nás, lebo... Mám pocit, že si nerozumieme, to je jedna vec, týmito e-mailami a pozvánkami na úrad, neviem, čo by som tam robil ja osobne. Neviem.
Poprosím, upokojíme sa, hovorí pani poslankyňa Masaryková. Upokojím, aby sme sa naozaj vrátili konkrétne k rozpočtu, aby sme tento program nejak ukončili. Rozpočet je to základný finančný nástroj mesta, obce. Proste to je nástroj, bez toho sa nie je možné realizovať žiadnu ani základnú, žiadne úlohy, žiadne funkcie mesta, nič. Čiže každému je to jasné. Hej? Je to základný finančný nástroj mesta, opakujem, na akékoľvek realizovanie funkcií a proste základných úloh. Je to veľmi dôležitý dokument, ale upozorňujem, a každý z nás vieme, rozpočet je absolútne živý organizmus. Vôbec to neznamená, že keď my teraz, nie je nikto vizionár, nie je nikto, neexistuje poslanec, ja som teraz už 8 rok poslanec, naozaj, nikdy sme nemali rozpočet tak skoro, aby sme boli schopní všetko prelúskať, lebo proste je to tak náročné a spracovať všetko. Čiže naozaj, nikdy to nebolo ideálne. To proste musím povedať, za tých 8 rokov bolo to vždy tak, že ten rozpočet aj všetky podklady na zastupiteľstvo veľakrát boli nadoraz. Ja to teraz vôbec nikomu nevytýkam. Ja to hovorím preto, aby aj poslanci, ktorí sú prví, ja vôbec sa na nich nehnevám, že si myslel, že je to v malom predstihu alebo tak. Lebo áno, každý by mal rád to tak 2 týždne predtým alebo aspoň 7 dní. Aj mne by to dobre urobilo. Ale absolútne chápem, to mesto je tak živý proces, tam je tak nesmierne veľa úloh, nesmierne veľa vecí príde na poslednú chvíľu. Boli napríklad veci, keď sme dostávali takto papier pred zastupiteľstvom, prosím vás, ešte tento bod dávame, lebo dnes ráno to prišlo a keby sme to teraz neslali, všetko sa to posunie o 2-3 mesiace, kým bude budúce zastupiteľstvo. Čiže chápeme sa, sú naozaj veci, ktoré trvá do poslednej chvíle, preto možno, že niekedy aj tie meškania sú aj z toho dôvodu, že tie papiere a podklady a body sa zapracúvajú na doraz, aby sa čo najviac bodov a tých oblastí z toho života mesta dalo do toho nasledujúce zastupiteľstva, lebo tie zastupiteľstva nebývajú tak často, ako by možno bolo ideálne pre mesto. Čiže toto je k tomu meškaniu. A na základe toho rozpočtu zdôrazňujem. Rozpočtové provizorium, ja som sa veľmi hnievala na to. Ja osobne si v Rajských Tepliciach nepamätám rozpočtové provizorium a naozaj prosím vás všetky, tam nejde o ješitnosť a o to, kto teraz koho, kto má pravdu, kto nemá. Tak teraz ide o dobro ľudí a o dobro mesta. Ak si spomínal, že sa nestihajú veci, ale my rozpočtovým provizorium to mesto zabijeme. Ako my môžeme sa prihlásiť do kanalizácie, keď my nebudeme môcť navýšiť rozpočet mesta o tú 1/12 na mesiac. Kde sa my môžeme byť? Mesto úplne zostane stagnovať. Nemôžu sa pre občanov dávať žiadne dotácie. Tým pádom končí, hej, každý, kto žiada, akákoľvek organizácia nedostane dotácie. Nemôžeme sa prihlásiť na žiadne nové veci, pokiaľ minieme tú 1/12 za mesiac. Samozrejme, že mesto pôjde normálne ďalej, ale budeme plniť podstatne menej veci, aj proste činnosť, funkcia mesta sa úplne zastaví, len na ten limit. Čiže ja si myslím, že je to absolútna nezodpovednosť, aby sme ten rozpočet navrhnite kľudne. Keď dáte na tie mzdy, ja si pamätám, Daniel, ty si tam tú školskú jedáleň, tam bolo nejaké, sa vám zdalo, navýšenie tých 40 000, aj keď teda to mesto vysvetľovalo, ale aj tak sa ti to zdalo. Tak navrhnite sumu, čo sa ti nepáči, zniž. Je to živý mechanizmus, my tam budeme musieť, všetci vieme, že ten rozpočet je živý mechanizmus, čiže my nie, že teraz dáme na kultúru toľko a viac, nikdy tam nemôžeme ani ubrať, ani dať. Všetci vieme, že tými rozpočtovými opatreniami a proste, keď sa to dá na zastupiteľstvo, my tie peniaze môžeme s nimi robiť, môžeme ich presúvať, môžeme s nimi robiť. Nikdy v živote rozpočet nebol schválený tak, že sa s ním nepohne. Vždy sa hýbe spoložiek hore, dole. Čiže ja nevidím žiadnu nejakú, samozrejme, keď sa niečo nezdá, navrhnite, mohli sme to urobiť už v decembri. Mohol sa ten návrh dať tak, ako si predstavujete, len teda nevedeli sme, aký vlastne návrh. Takže ja vás všetkých naozaj prosím vás v mene všetkých občanov a v mene mesta, aby ste naozaj schválili ten rozpočet, aby sme neboli v rozpočtovom provizoriu. Ďakujem. Ešte by som teda podaril sa nám ešte vytiahnuť ešte tie údaje, keď ste sa pýtali na tie dohody, tak v roku 2022 bolo
dohody schválené 11 812, čerpané 26 063,72 a v roku 2023 za minulý rok schválené 9 855, čerpané 24 421. Ešte menej ako v roku 2022. Môžete nám to povedať? Toto sú dohody za rok 22 a toto sú dohody za rok 21. A taký istý počet zhruba je za rok 23. Takže to, že je 10... Dobre, prejdeme teda ďalej k rozpočtu, k vecne. Keď vám niekto napíše mailom, že vám to nedá, tak prídete za ním. Za to robíte? Zatelefonuje, musíš prísť. Lebo kto je tu hlava? Ty alebo primátor? Prečítam vám teda, že ku dohodám, čo ste sa teda pýtali, aby sme si to vyjasnili. Žiadam predložiť počet osôb pracujúcich na dohodu pre mestský úrad, ich výšku hodinovej sadzby a účel predmetu dohody v roku 2023 nie sú. Aj s vami, no dobre. Majka, len faktická otázka. S kanalizáciou rozpočtovej provizóriou je súvisí. Len tak na hodinu. Súvisí. Na projekt súvisí. Akože keby sme išli teraz podávať projekt takto, aby sme sa chápali. Tak áno, súvisí. Áno, ešte nemáme, áno, s kanalizáciou nie. Ale máme projekty, ktoré nám bežia. Projekt Lipovej alej, máme tam na schválenie, máme tam na materskú škôlku, máme tam na školskú jedáleň podaný projekt. Ide o tieto na chodník Kveta, sú tam podané tieto projekty. Teraz keby nám to príde schválenie, tak tým pádom mohli sme prísť o tieto peniaze. Aký problém? Aký je problém? To, že nemáme rozpočet. Mesto nemôže, prijať dotácie, keď je v provizóriu. Toto sme si konzultovali. To som vám aj písal, teda vraveli sme to, bolo to aj zverejnené, aké sú dopady rozpočtového provizória na chod mesta. Ak môžem, tak napríklad teraz nemôžeme zadať ani... Poprosím vás, prítomných, aby sme zachovali pokoj v rokovacej miestnosti, aby sme sa počuli. Ďakujem. Dobre, tak ja si dovolím ešte zobrať slovo, ak môžem. Nech sa páči, pán poslanec Lamoš. Takže ja by som si dovolil navrhnúť pozmeňovacie návrhy následovnom. Takže máme tu položky, ak by ste si kľudne otvorili ten rozpočet, môžeme do toho dať. Ja by som navrhoval takúto vec, že ja to prečítam. A o čo sa mi jedná a potom eventuálne, ak sa vám to podarí schváliť, lebo je to môj názor, návrh, pretože si myslím, že toto mesto potrebuje viac peňazí na nejakých iných položkách a takisto si myslím, že je nutné trošku ubrať a šetriť na položkách, ktoré sa nám zvyšujú enormným nárastom a bohužiaľ musím povedať, že to mzdy. Mzdy v minulom roku len tak náhodou boli príkazom ministerstiev zvýšené o 17% medziročne a tento rok o žiadnom zvýšení miest nie je povedané ani slovo, takže tým, že chápem, že všetky tie položky, ktoré sú v rozpočte napísané, sú zvýšené alebo navýšené o tzv. Očakávanú infláciu 8,2%. Takže ja navrhujem iba zvýšenie miest medziročne alebo vytvorenie rezervy na mzdy vo výške 2%. Keď hovorím o mzdách, mzdy, každý zamestnanec má nejaký mzdový dekret, ktorým vchádza 1.1. do zamestnania alebo je zapísaný, že je zamestnaný. Takže máme ku 1.1. 100%, ja navrhujem dedikovať na mzdy zamestnancov ešte plus 2% a 6%, ktoré nám ostanú nejakým spôsobom, čo je položka skoro 60 000 eur, by sa rozpustili, by ostali proste v rozpočte ako prebytok a tieto mzdy alebo tieto peniaze by bolo možné nejakým spôsobom zhodnotiť ku 30.8., keď už budú jasné zámery všetkých ministerstiev a ministrov, či sa nejakým spôsobom platy v štátnej správe alebo verejnej správe budú hýbať. A ak tieto peniaze nejakým spôsobom nebudú dotknuté, tak tieto peniaze sa dajú použiť na naozaj reálny účel v tomto meste. Vy sami občania viete, čo všetko je tu zanedbané, aký veľký investičný dlh majú špeciálne komunikácie, priecestia,
chodníky. Myslím si, že to je to, napríklad kvôli čomu ja som sem išiel, že proste nemám poriadny chodník ani cestu ku vlastnému domu. Druhá vec je tá... Ešte, aby som to vysvetlil. Vlastne v tom rozpočte tam je už rozložených nejakých 8% na navýšenie miest. Ako to funguje, aby ste tomu rozumeli, tak vlastne Národná banka Slovenska robí predikciu inflácie, tá inflácia musí byť potvrdená, následne vláda rozhodne o tom, pravdepodobne zvyčajne to býva v septembri, že vlastne či sa ten nárast inflácie prenesie do platov vo verejnej správe. Takže vlastne takýto je proces, z toho tu máme návrh, OK, navyšujeme mzdy o 2%, nechávame 6% v prebytku, pokiaľ vláda rozhodne v tomto roku, v septembri, že mzdy sa zvýšia na základe inflácie, tie peniaze tam sú. Pokiaľ tie mzdy sa nebudú navyšovať, OK, poďme sa baviť o tom, opravíme chodník a spravíme za tie peniaze niečo užitočné. Toto je podstata toho návrhu, takže vlastne my chceme vyťať, nechať tam 2% na mzdy navýšenie, lebo treba nejaké peniaze na nejaké odmeny, ale vlastne stále z nášho pohľadu nemôžeme to hneď automaticky rozpustiť do rozpočtu. To je návrh v tomto bode. To je môj návrh, takže ako ja by som prezentoval v podstate v sumárnom čísle, keď sa máme o tom baviť, tak sa jedná o sumu 68 870 eur, ktoré by boli vinkulované nejakým spôsobom v prospech mesta, v prospech naozaj, že použitia ho tam, kam to reálne potrebujeme. Takže toto je môj prvý pozmeňovací návrh. Otázka je, ja by som vám to potom ukázal presne, že o aké položky sa jedná, hej. Bolo by to možné, povedzme, prezentovať, ako chceme. Ale dáme si krátku technickú preznávku vzhľadom na video, zaznám, prosím vás iba dokončiť, aby sme dali iba prestavočku. Hej, a potom druhé nejaké moje pozmeňovací návrh je, asi by som to mal ísť jedno po jednotlivých položkách, hej. V podstate jedná sa o to, že máme Prerušíme ten videozaznam zatiaľ a potom budeme pokračovať. Tak poprosím vás z hľadiska videozaznam.